Tento incident sa stal v roku 2014, keď som bola naposledy hospitalizovaná na psychiatrii kvôli psychickým problémom. Trochu pozadia, som žena a v tom čase som mala 19 rokov. Práve som prestala užívať 3-ročnú liečbu bipolárnej poruchy a zároveň som bola na vrchole zneužívania návykových látok, čo bolo podporené prvým rokom na vysokej škole a slobodou dospelého života. Jednej noci som mala veľkú psychickú epizódu a prvýkrát ma prijali na oddelenie pre dospelých. Predtým som bola hospitalizovaná iba na detskom oddelení počas dospievania kvôli podobným epizódam. Na tomto oddelení ste museli zdieľať izbu s osobou rovnakého pohlavia, ale nedostali ste žiadne formálne predstavenie. Celé zariadenie nebolo efektívne riadené a ani sestry či lekári nevyzerali, že by ich zaujímalo niečo iné ako predpísať lieky a dostať vás von. Zaviedli ma do izby, kde som mala zostať a sestra len povedala druhej žene v izbe: "Toto je tvoja nová spolubývajúca." A odišla. Žena vyzerala, že má neskorých 40 alebo skorých 50 rokov, bola hispánskeho pôvodu a o trochu vyššia ako ja. Nespustila pohľad zo zeme pred sebou a nepovedala ani slovo, ani sa nepohla, keď som ju pozdravila. Všimla som si, že má tetovanie karikatúrnej verzie klasického červeného diabla ako bábätka. Rozhodla som sa ju nechať na pokoji a držať sa svojej časti izby. Prvá noc prebiehala tak, ako obvykle na psychiatrii. Moja spolubývajúca opäť odmietla čokoľvek povedať a len hľadela na zem, sotva sa pohla. Keď sa všetci zoradili, aby dostali lieky pred spaním, začalo oddelenie oproti búchať na sklo dverí a kričať. Jeden muž sa usmieval, keď búchal holou hlavou na sklenú časť dverí, zatiaľ čo muži za ním kričali a skákali. Vyzeralo to, že sa skoro prerazia, ale ošetrovateľky prišli a odviedli ich, pričom ich krik sa stále ozýval po chodbách. Keďže som už predtým bola na psychiatrii, neprekvapilo ma neobvyklé správanie ako krik alebo začiatky bitiek. Ale toto bolo pre mňa úplne iné. Bola som s narušenými dospelými, ľuďmi, ktorí mali za sebou roky choroby, ktorá im narušila myseľ a už to neboli iba nahnevané deti. Prvýkrát som sa cítila vystrašená kvôli vysokej miere nepredvídateľnosti týchto ľudí. Vedela som, že nie som úplne v poriadku, ale aj tak ma títo ľudia znepokojovali a spôsobovali mi, že bolo ťažké zaspať. Poznáte ten pocit, keď ste hore, ale ešte ste neotvorili oči? Moment, keď sa práve prebúdzate a všetko je rozmazané. V tomto stave som bola neskôr tú noc. Cítila som, ako ma niečo prebúdza, ale stále som bola taká unavená, že som neotvorila oči. Čím viac som sa približovala k realite, cítila som tlak na čele a vnímala som, ako mi na tvár kvapká pot. Otvorila som oči a zistila, že moja spolubývajúca stojí nad mojou posteľou, pozerá mi do očí, jednu ruku má na mojom čele a druhú zovretú v päsť na hrudi, pričom hovorí v jazyku, ktorý som považovala za nezrozumiteľný. Pozrela som sa jej do očí a boli prázdne, bez akéhokoľvek výrazu. Hovorila stále rýchlejšie a hlasnejšie. V tej chvíli som bola paralizovaná. Nevedela som, čo robiť, ani čo by mohla urobiť, keby som kričala alebo sa pohla. Boli sme v izbe samé a stanovište sestry bolo na konci chodby. Začala mi utierať pot z čela, stále hovoriac rýchlo a chaoticky, a nevedela som, čo robí alebo čo plánuje urobiť ďalej. Potom položila obe ruky na moje čelo a v tom bode už kričala a triasla mnou, ale netrvalo dlho, kým prišla sestra a odviedla ju odo mňa. Sestra vyzerala skôr podráždené, že musí vstať a robiť svoju prácu, než znepokojená tým, ako som sa cítila alebo čo sa mi stalo. Vyviedla ženu von a povedala mi, aby som sa nebála a išla späť spať. Neviem ako, ale podarilo sa mi zaspať. Predpokladám, že ju presunuli na oddelenie pre ťažšie prípady, pretože som ju už na druhý deň nevidela a našťastie som mohla neskôr ten deň odísť. Tento incident mi odvtedy pripomína, aby som sa už nikdy nevrátila a starala sa o svoje duševné zdravie, pretože hoci mám problémy, mohla by som byť vo veľa horšom stave. Niekedy sa stále budím v noci s pretrvávajúcou úzkosťou a musím sa upokojiť, aby som znova zaspala. Keď ma prijali na vysokú školu, ktorá bola ďaleko od môjho rodného mesta, nepoznala som tam naozaj nikoho. Vysoká škola, na ktorú som išla, nemala internáty, ale mali apartmány, v ktorých odporúčali študentom bývať kvôli blízkosti k škole. V tom čase som bola dosť na mizine a zároveň som chcela okamžite spoznať nových ľudí. Preto som si vybrala svoj apartmán hlavne kvôli službe na priradenie spolubývajúceho. V
podstate ste vyplnili dotazník o vašich demografických údajoch a záujmoch a služba vás spárovala so spolubývajúcimi, ktorí s vami zdieľali podobné vlastnosti. Musím dodať, že som si vybrala tento konkrétny apartmán napriek recenziám s 1 hviezdičkou, ktoré som našla online. Bolo to pod novým manažmentom a zmluva bola len na 1 rok, takže to nemohlo byť až také zlé. Bola som spárovaná s ďalším chlapcom v dvojizbovom apartmáne so 2 kúpeľňami. Bola som nadšená, že sa presťahujem a spoznám ho. Presťahovala som sa niekoľko dní po začiatku nájmu, pravdepodobne asi 3 týždne pred začiatkom školy a už začínala ľutovať svoje rozhodnutie. Apartmán bol a páchol plesňou a starými cigaretami. Na stole pri pohovke bol použitý popolník, keď som prišla. Môj nový spolubývajúci sa neobjavil asi týždeň. Keď sa konečne ukázal, zistila som, že mal asi 35 rokov a ani neštudoval na mojej škole. Bol dosť zanedbaný, páchol starými cigaretami a telesným zápachom. Neskôr som sa dozvedela, že býval bezdomovec a na zaplatenie poplatku za žiadosť a prvé mesiace nájmu si vzal študentskú pôžičku, ale nikdy sa nezapísal do tried. Po prvých niekoľkých mesiacoch prestal platiť nájom a trvalo asi 6 mesiacov, kým ho konečne vyhodili. Počas jeho pobytu v mojom apartmáne nikdy nezmenil oblečenie. Vždy nosil tie isté ošuchané maskačové nohavice a znečistený špinavý tričko. Ponúkla som mu dokonca nejaké oblečenie, ktoré som sa chystala zbaviť, ktoré by mu určite sedelo. Ale on bol spokojný, takže bolo jedno, čo si o tom myslím. Taktiež mal veľa svojich bývalých spolubývajúcich z obdobia, keď žil v útulkoch, u seba. Nebolo nezvyčajné prísť domov a nájsť náhodného človeka, ktorý robil prádlo, aj keď môj spolubývajúci nebol doma. Keď som mala vo svojom izbe chlapa, s ktorým som sa stretávala, pozoroval nás, ako prechádzame z predných dverí do mojej izby cez malú škáru vo dverách, ktorá bola dostatočne široká na to, aby som videla najdesivejší výraz na jeho tvári. Doslova každý raz. Nedá sa povedať, že by mi to neprišlo nepríjemné. Niekoľko mesiacov po začiatku školy, keď som si začala všímať jeho desivé správanie viac, som bola v izbe, keď som spala so chlapcom, s ktorým som sa práve stretávala. V tom čase som počula zaklopanie na dvere mojej izby. Pozrela som sa na hodiny a bolo to asi o 3:00 ráno. Vstala som, aby som zistila, čo chce ten, kto zaklopal, a otvorila dvere na náhodného, špinavého, starého, nahého chlapa. Povedal, že je priateľ môjho spolubývajúceho a myslel si, že môj spolubývajúci je so mnou v izbe. Rozčulila som sa. Samozrejme, môj spolubývajúci nebol so mnou v izbe. Aby sa dostal do môjho apartmánu, musel by ho pustiť môj spolubývajúci a apartmán nie je veľmi veľký, takže to nebolo tak, že by môj spolubývajúci mohol byť niekde inde, kde by jeho priateľ nevedel, kde je. Buď bol v obývačke, alebo vo svojej izbe. Vyhodila som toho chlapa von a vošla do izby môjho spolubývajúceho. To bolo prvýkrát, čo som tam bola, hlavne preto, že som nemala dôvod s ním byť v kontakte a sedel v rohu a vôbec nič nerobil s vypnutými svetlami. Ako by čakal, že do nej vojdem. Spýtala som sa ho na všetko, čo sa práve stalo a on sa snažil predstierať, že nevedel, kto ten chlap bol. Niekto ho musel pustiť dnu a nebola to moja chyba. Naštvane som to zahodila, pretože na jeho dverách sa hromadili výpovede. Predpokladala som, že je len otázkou času, kedy odíde. Medzitým som toho nahého chlapa občas videla v apartmáne robiť prádlo, keď som sa vrátila zo školy. Nakoniec bol môj spolubývajúci vyhodený a myslela som si, že je to za mnou a možno dostaneme nového spolubývajúceho, ktorý bude naozaj v mojom veku, alebo aspoň fajn. Prešlo niekoľko týždňov, ktoré boli viac menej tiché a potom som jedného dňa počula zaklopanie na predné dvere počas dňa. Keď som otvorila dvere, stál tam ten náhodný nahý chlap, našťastie už oblečený, s odpadkovým vreckom plným toho, čo vyzeralo ako odporné prádlo. Povedal, že môj spolubývajúci povedal, že je v poriadku, ak použije práčku a začal kráčať dopredu, ako by bol majiteľom bytu. Stála som pred ním a povedala som, že jeho priateľ tu už nebýva a nemôže používať moju práčku. Zatvorila som dvere, zamkla ich a vrátila sa do izby. Asi 20 minút neskôr som počula náhodný zvuk z balkóna. Bývala som na 3. poschodí, takže som si myslela, že to je len veverička alebo vták, ktorý si tam škrabe. Zvuk som stále počula, takže som sa rozhodla ísť sa pozrieť a videla som toho bezdomovca, ako sa snaží vyliezť na môj balkón. Povedala som mu, že volám políciu, ale samozrejme, keď prišli, už bol preč. Ešte v ten deň som šla za správcom a spýtala sa, aká služba na priradenie spolubývajúcich funguje takto a požiadala som, aby ma oslobodili od nájomnej zmluvy.
Po niekoľkých vášnivých diskusiách som ju presvedčila, že je asi v jej najlepšom záujme, aby ma nechala odísť. Našla som si pekný jednoizbový byt a nikdy sa neobzrela späť.